Dnes sa pozrieme na kráľa všetkých cvikov, mŕtvý ťah. Ak si hobby športovec ako ja, ktorý trénuje kvôli tomu, aby som sa cítil lepšie vyzeral a nebal sa napríklad zohnúť po niečo ťažšie, mŕtvý ťah dokáže byť skvelým nástrojom v tréningu. Samozrejme v správnom kontexte. Neboj sa, nebude to len o tomto drille s palicou, poďme na to. Pozrieme sa na 5 okruhov. Na čo vlastne mŕtvý ťah, ktorá varianta a prečo, základy tohto pohybu a technika, ktorým chybám sa vyhýbať a na konci tréningový plán. Hneď na začiatku si musíme povedať, že mŕtvý ťah robiť vôbec nemusíš, ak ťa k tomu nenúti tvoj šport alebo nejaká tvoja tréningová metóda typu crossfit, mŕtvý ťah vôbec v tréningu mať nemusíš. Vieš ho nahradiť aj úplne inými cvikmi, pretože všeobecne mŕtvý ťah je skrátka bedrový ohyb alebo predklon a to vieš nahradiť napríklad hip thrustom alebo nejakým good morningom. Ja ho ale odporúčam minimálne sa naučiť, nemusíš tu robiť žiadne maximálky, ale je fajn dať telu nejaký impuls, že viem zodvihnúť napríklad aspoň jedenkrát moju vlastnú hmotnosť a tým pádom sa nemusím bať rôznych práci okolo domu alebo na záhrade alebo vyložiť napríklad ťažký nákup. Teda dôvod, prečo vlastne robiť mŕtvý ťah, môže byť nejaká prevencia alebo aspoň občasné vystavenie sa tomuto impulzu z dôvodu nejakého všeobecného zdravia a z toho, aby sme nemali strach proste zodvihnúť niečo ťažké zo zeme. Varianty mŕtvého ťahu. Všetko závisí od kontextu, čo chceme docieliť, ale ako vidíš, máme viaceré mŕtve ťahy. Máme taký klasický alebo konvenčný mŕtvý ťah, následne máme, že sumo deadlift, potom tu máme napríklad rumunský deadlift, viacej zameraný na zadné stehná. Ďalej máme varianty ako je trap bar deadlift, kettlebell deadlift, dumbbell deadlift s dvoma jednoručkami alebo s dvoma kettlebellmi, single leg variantu, proste tých variant je fakt mnoho. My sa dnes budeme venovať takej tej najzákladnejšej, úplne prvej, tzv. Klasický konvenčný deadlift, kedy budeme pracovať v tomto pohybe. Neexistuje žiadne striktné nariadenie, ktoré hovorí, že musíš robiť len túto variantu, inak proste zomrieš. Ak napríklad robíš crossfit, kde musíš spierať, tak samozrejme musíš sa vystavovať veľakrát tomu klasickému deadliftu. Ak je niekto napríklad powerlifter, tak môže robiť sumo variantu deadliftu. Ďalej tu môže prísť do rovnice aj pomer končatín a trupu, napríklad čím dlhšie nohy, tým máš trošku väčšiu nevýhodu, pretože ten uhol v bedre bude hrať v tvoj neprospech. A tým pádom by som možno volil variantu inú. Takže poďme si rozoberať techniku toho, ako sa dopracovať ku klasickému, konvenčnému, mŕtvemu ťahu. Väčšinou uvidíš začiatok deadliftu, že si vezmú ľudia palicu a začnú nejakým takýmto akože predklonom a za každú cenu musíš ostať rovný. Ja začínam trošku iným drillom, palicu zatiaľ necháme na boku, pôjdeme k stene. A prvé, čo budeme chcieť nájsť si takú optimálnu pozíciu, aby sme cítili, ako sa rozkladá váha na chodidle. Takže začnem cca 10 cm od steny, budem sa chcieť predkloniť, tak aby som sa dotýkal zadkom steny. Mal by som cítiť, že moja váha nie je príliš vpredu na špičkách, teda že nemusím špičkami sa zažierať do tej zeme a zároveň by som mal cítiť, že nie som vzadu na pätách a že nemôžem prstami úplne voľne hýbať. Takže teraz som príliš na pätách, teraz som príliš na špičkách, chcem sa dostať cca do stredu chodidla. Ramena by som chcel mať z boku nad ramenami, ruky nechám dole spustené a toto je približne pozícia, v ktorej budem štartovať. Podľa dĺžky končatín sa to môže samozrejme upraviť, niekto bude musieť ísť trošku nižšie, tým pádom cítim, že ma veľmi tlačí na špičky, tak sa posuniem o 0,5 cm dopredu. A toto bude moja štartovacia pozícia. Ako náhle si nájdem túto pozíciu, skúsime si 10 opakovaní tzv. Hinge tap wall, čiže znamená, že chcem ísť do predklonu, chcem bedrový ohyb a dotknúť sa zadkom steny. Čiže 10 krát, jednoducho stále v tej spodnej časti by som sa mal dotýkať približne stredu tibie. Ako náhle si nájdem tú moju štartovaciu pozíciu, tak sa presuniem kľudne na ten taký najznámejší drill, kedy chcem mať 3 body kontaktu s palicou a to je hlava, kostrč a chrbtica. Tým pádom pohybový vzor, ktorý som si zapamätal v prvom drille, preniesem do druhého a idem znova do predklonu, v spodnej pozícii zastanem a znova naspäť. Nechceme tu nikoho strašiť, že ako náhle sa trošku zhrbíš, tak zomrieš, ale tento drill je fajn na to, aby sme sa na začiatku naučili držať nejakú neutrálnu pozíciu, v ktorej väčšina z vás bude mať najviac sily
ale keď potom uvidíš nejakých skúsenejších lifterov, väčšinou nejakých powerlifterov na súťažiach, tak vidíš, že práve že na schvál dvíhajú fakt, že až takto, kvôli tomu, že tam vedia vyvinúť ešte väčšiu silu, ale hlavne kvôli tomu, že ich chrbát už je adaptovaný na flexiu alebo ohyb chrbtice pod takouto záťažou. V podstate tá palica je taký tvoj kontrolný bod, že ako náhle idem do predklonu a nejako by som veľmi zaťahol napríklad pánvu, tak tým jeden bod strátim a tým pádom viem, že sa k nemu mám vrátiť. Ako náhle by som išiel do prílišného ohybu napríklad, tak strátim až 2 body, viem, že sa k nemu môžem vrátiť a znova hore. 10 krát. K technike si ukážeme ešte aj drill, ktorý ti pomôže s ťažiskom. Vo všeobecnosti totiž to nechceme, aby sa nám ťažisko prenášalo dopredu a dozadu, ale aby práve že bolo celý čas približne v strede chodidla. Tým pádom bojujeme vlastne len proti gravitácii a proti žiadnej inej sile. Ako náhle by sme totiž to činku ukladali veľmi pred seba, tak už nebojujeme len proti tej gravitácii, ale aj proti nejakej ďalšej sile, ktorá nás tlačí do extra predklonu. Jednoduchý drill, jednoducho si zachytíš bend, napríklad o lavičku alebo o rek, posunieš sa trošku dozadu, aby sme cítili ten odpor toho expandru a budem chcieť zísť len do tej spodnej pozícii, pri ktorej sme boli pri stene. V tejto spodnej pozícii budem chcieť len 30 sekúnd zotrvať, čo ťa bude nútiť do toho, aby sme mali ťažisko v strede chodidla, aby som nepadal dopredu a zároveň nechcem prepadávať v hrudnej chrbtici, ale mať aj poriadne zaťahnutý latissimus alebo plachtu a presne tento drill ma k tomu núti. 30 sekúnd. Krok číslo 4 bude čiastočný mŕtvý ťah. Je to skvelá varianta, ale aj pre ľudí, ktorí majú dlhé končatiny, pretože ako som spomínal, pokiaľ to od teba nevyžaduje šport alebo súťaž, tak nemusíš robiť za každú cenu mŕtve ťahy a hlavne ak máš strašne dlhé nohy, kedy je tá dráha pohybu prehnaná, tak môžeš kľudne využívať len túto variantu. Čiže to znamená, vezmem si takéto safety ruky do konštrukcie alebo naukladám si kotúče na seba, zídem do spodnej pozície a z tejto pozície sa chcem dostať nahor. Okay. Odporúčam ti ako doplňujúce k tomuto videu pozrieť si aj video o bracingu a o dýchaní, ktoré ťa naučí, ako trošku lepšie zatínať stred tela a využiť toto ako taký pomyselný opasok, ktorý môže slúžiť tiež ako prevencia zranenia. A krok číslo 5 by bol v mojom prípade celý mŕtvý ťah, to znamená, išiel by som pekne aj zo zeme, myslím na všetky kroky, ktoré sme si prešli predtým, to znamená, dotýkam sa steny vzadu, zaťahnem lat, tak ako pri tom drille s bendom, pozerám sa mierne pred seba, myslím na to, že mám všetky 3 body pokope a hlavne myslím na to, že ťažisko je v strede chodidla a činka mi ide pekne popri tele a bojujem len proti gravitácii. Len krátka vsúvka, samozrejme celú problematiku mŕtvého ťahu nevieme vsunúť do krátkeho 5-6 minútového videa. Dole som ti ale označil 2 profily, ktoré sa na to špecializujú, odporúčam si ich pozrieť. Štvrtá časť videa, chyby pri deadliftoch. Jedna z najčastejších chýb je too much too soon. Ľudia sa strašne premotivujú a majú pocit, hlavne chlapčenská partia, niekde v posilke 15-16 roční proste spoluhráči, ktorí dvíhajú viac ako ja, tak musím skúsiť tiež. Ak si nechceme zbytočne prihodiť nejaké zranenie, nemá zmysel sa proste za každú cenu hecovať. Ak vidíš nejakého powerliftera, niekoho, kto proste sa pušuje fakt, že skoro do zlyhania na mŕtvom ťahu a má odcvičené 10 rokov, aj ten človek riskuje trošku zranenie, ale bude tam menšia pravdepodobnosť, že sa mu niečo stane, ako keď s tým úplne začínaš. Chyba číslo 2 je strašne veľa opakovaní a ešte k tomu podúnavu. Toto sa objavuje hlavne v crossfitových hodinách. Ja sám ako crossfitter viem, že nie je to úplne jednoduché spraviť napríklad 100 mŕtvych ťahov, zatiaľ čo môj tep je niekde na 170. Je to úplne niečo iné pre moje telo, ako keď robím 3x5 opakovaní. Preto ak s tým ešte len začínaš, tak sa nepušuj do mŕtvych ťahov pod únavou a ak napríklad robíš crossfit, je fajn trénovať takéto niečo aj v úplne jednoduchých kombináciách a začať napríklad kombom bicykel plus mŕtvý ťah. Následne bicykel, box jumpy, mŕtvý ťah. A takto to vieš progresovať na ťažšie kombinácie. Chyba číslo 3 sú tzv. Touch and go opakovania. V crossfite je to úplne normálna vec, pretože sa chcem čo najrýchlejšie dostať cez nejaký workout a zároveň tým, že spravím to touch and go, kedy sa činka odrazí mierne od zeme, tak si trošku dopomôžem, pretože mi to šetrí energiu. Pri bežnom silovom tréningu, kedy robíš napríklad 3x6 opakovaní, to ale neodporúčam, pretože to môže vyústiť v to, že napríklad zabudneš poriadne bracenúť. A hlavne ak už
už sa kumuluje nejaká únava, tak môže dojsť k nejakému zbytočnému zraneniu, pretože činka ti ujde napríklad príliš dopredu, ty sa za ňou zbytočne nakloníš a voilà, zranenie máš na svete. A tá posledná chyba, samozrejme ako inak, ego. Hlavne naše debilné mužské ego. Ak vidím, že mi mŕtvý ťah spôsobuje nejaký mierny diskomfort napríklad v spodnej časti chrbta, skúsim sa opýtať niekoho skúsenejšieho, nejakého trénera, nejakého fyzia, napíšem niekomu na Instagrame, je to úplne v pohode, pretože fakt napríklad aj ja mám klienta, ktorý má strašne dlhé nohy, preto u ňoho vôbec nerobíme mŕtvý ťah, ale robíme iné varianty cvikov, ktoré zaťažujú tie dané svalové skupiny. On ako bežný hobbyšportovec o nič neprichádza. Piata časť videa, tréningový plán, dole v popise máš krátke PDF-ko, ktoré si vieš zadarmo stiahnuť. V tom máš úplne krátky rozpis s warm-upom a 2 ukážky toho, ako môže vyzerať tréning mŕtvého ťahu. Vo všeobecnosti by som ti ale odporúčal snažiť sa, ako som už hovoril, nerobiť príliš veľa, príliš skoro a hlavne neskákať v tej váhe príliš rýchlo. To znamená, keď robíš v jednom tréningu 3 série po 6 opakovaní, snažiť sa nerobiť 50, 70, 90, ale namiesto toho napríklad 75, 80, 82,5. Ak bol prvý set 50 a v poslednom zvládneš 90, tak pravdepodobne ten prvý, druhý set boli možno že trošku zbytočné, alebo ten impuls nebol dostatočný. Takže dole